uznesenie, ktoré vlastne rieši žiadosť fyzickej právnickej osoby pani Kenderešovej na postupnej správe, kde žiada v článku 5 upraviť teda rozvod správy časový a článku 8, ktorá mení, ruší dobu neurčitú na dobu určitú 5 rokov s tým povedom, že to asi bolo keďže neboli žiadne pripomienky návrhy, preto žiadam ťa pani predsedničko prečítať návrh uznesenia bodu číslo 14, uznesenie číslo 76. Návrh uznesenia číslo 76 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Sobranciach dňa 6.11.2014 v bodu číslo 14, a to dodatok k zmluve o poskytovaní stravy. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schváľuje dodatok číslo 2 k zmluve o poskytovaní stravy pre občanov mesta Sobrance v bode číslo poprvé v článku 5, kde sa upravuje čas rozvozu stravy od 10:30 hodiny do 13. hodiny. Po druhé, v článku 8, ktorý znie, zmluva sa uzatvára na dobu 5 rokov s výpovednou lehotou 2 mesiace. Výpovedná lehota začína plynúť prvým dňom nasledujúceho mesiaca po doručení výpovede. Ďakujem. Páni poslanci, páni poslanky, vám hlasovať o uznesení číslo 76, kto je za. Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto je zdržal hlasovania? Nikto. Pani Gejdušová? 8. Prídomných 8 poslancov pašov, že uznesenie číslo 76 bolo väčšinou poslancov, neprítomných väčšinou poslancov schválené. Ďalej máme